Ježiško už asi začal roznášať darčeky. Pozri, toto všetko sme mali v schránke. Toto bude ten USB kľúč, čo som si objednal na internete. Toto bude SD karta do foťáku. A toto bude batéria na nabíjačka. Takže tam nie je nič pre mňa? Áno, je tu jedna. Je nejaká divná. Počkaj, to čo robíš? To je. Vyzerá to ako pokuta za prekročenie rýchlosti. 130 km za hodinu, diaľnica D1, úsek Senec, Trnava. A ja som nikdy nešiel. Ja som v Senci nebol asi 100 rokov. Počkaj, nie si to náhodou za volantom ty? Nepovedal by som. Každopádne, na obálke je tvoje meno. To je isté. A dôležité. Tomáš.